India. Dosť široký pojem, pod ktorým si každý môže niečo predstaviť. V dnešnom videu si postupne rozoberieme Indiu a tiež postupne zistíme, aký tam má jazyk, kultúru alebo celkové geografické pojmy. Toto video je rozdelené na dve časti. V tej prvej časti si rozoberieme základné informácie a geografiu Indie a v tej druhej si povieme nejaké zaujímavosti. Najskôr sa pozrieme na základné informácie. Medzi hlavné jazyky v Indii patria hindština, v niektorých častiach aj angličtina. Rozloha Indie je 3 287 263 km², čo tvorí 7. miesto v najväčších kontinentoch a svetadiel na svete. Hlavné mesto Indie je Naj-Dili alebo aj New Delhi. V Indii smerové telefónne číslo sa začína plus 91, čo zatiaľ na Slovensku sa začína plus 421. Mena, ktorú platia v Indii, sa volá indická rupia. Majú taktiež aj svoju vlastnú vlajku a hymnu, ktorú vám pustím na konci videa. Územie možno rozdeliť na tri hlavné časti a tými sú oblasť Himalají a Karakoramu, ktoré tvoria severnú časť Indie. Ďalej sú to Indo-Gangská nížina a Dekanská plošina, tiež známa ako Dakshin. Keď sa pozrieme na mapu určujúcu podnebie v rôznych kontinentoch a svetadieloch, zistíme, že India sa nachádza v miernom až v subtropickom pásme. No napriek tomu sa v Indii môžu vyskytovať aj územia, v ktorých je možné nájsť stály sneh. Takýto stály sneh môžeme nájsť v južnej časti vo výškach 4400 až 5300 metrov nad morom a v severnej časti vo výške 6000 metrov. Dokonca v niektorých územiach nájdeme ľadovce, ktoré dosahujú dĺžku až 60 km. Susedné štáty Indie sú Bangladeš, Bhutan, Mianmarsko, Čína, Nepal a Pakistan. V roku 1962 po vojne medzi Indiou a Čínou zo Sovietským zväzom sa zlepšili vzťahy a narušili sa tým kontakty so Spojenými štátmi. Na čele Indie stojí strana Indická národná kongresová strana. Zvíťazila totiž v roku 2004 a získala dodatočný počet kresiel, aby mohla vytvoriť koalíciu ľavicových strán. Jeden z dôvodov, prečo India lákala európske štáty k obchodovaniu, bolo ich bohatstvo. V 7. až 12. storočí v krajine proti sebe bojovali zničené kráľovstvá. Briti zneužili situáciu a zriadili v krajine kolónie. Povstanie z roku 1857, vtedy známe aj ako prvá vojna za indickú nenávisť, bohužiaľ proti britskej východoindickej spoločnosti zlyhalo a následne ako bola zbúra potlačená, väčšina indického územia padlo pod správu britského impéria. Začiatkom 20. storočia dlhotrvajúce nenásilné úsilie o nezávislosť, vedené Mahatmom Gandhim, širokým označením ako otec národa, vyvrcholilo 15. augusta v roku 1947, kedy následne India získala úplnú nezávislosť od Británie a stala sa republikou 26. januára 1950. Športy v Indii fungujú podobne ako u nás, iba že sú trochu upravené. Majú tam napríklad pozemný hokej alebo aj dosť populárny šport kriket. Do roku 1980 vyhrali 8 zlatých medailí v pozemnom hokeji. Ich tradičný domorodný šport je napríklad jazdecké polo. Je považované, že šach, badminton alebo kejrom vznikli práve tam. India má štvrtú najväčšiu ekonomiku na svete. Pracovná sila Indie tvorí 496,4 milióna ľudí, z ktorých následne hospodárstvo tvorí 60%, priemysel 17% a služby 23%. Každoročne do Indie cestujú približne 3 milióny turistov. Hlavní obchodní partnery Indie sú Spojené štáty, Európska únia, Japonsko, Čína a Spojené arabské emiráty. Poľnohospodárstvo Indie produkuje ryžu, pšenicu, bavlnu, jute, čaj, cukrovú trstinu a zemiaky. Dobytok tam majú bizóny, ovce, kozy, hydinu a tak ďalej. Medzi hlavné priemyselné výrobky patria textil, chemikálie, cement a ropa. V Indii je náboženstvo len okrajovo. 80% obyvateľstva Indie sú Hindovia. Ostatných 20% ľudí veria na rôzne náboženstva
Moslimov v Indii tvorí 13,4%, kresťania len 2%, Sikhov 1,84% a buddhistov 0,76%. Medzi najnavštevovanejšie turistické destinácie v Indii patrí Taj Mahal alebo aj iné kultúrne pamiatky. Podľa tejto pamiatky môžeme povedať, že sú čiastočne inšpirovaní islamskou architektúrou. Indická kuchyňa je neobyčajne rozmanitá, totiž ryža a pšenica tvoria hlavnú zložku potravín v ich kuchyni. Indické oblečenie je odlišné medzi jednotlivými regiónmi Indie. V Indii slávia niekoľko sviatkov, také ich najznámejšie prebiehajú 3-krát do roka. 26. januára slávia Deň republiky, 15. augusta slávia Deň nezávislosti a 2. októbra slávia narodenie Gandhiho. Aj v Indii majú tie najlepšie veci na svete a preto sa na nich ideme teraz pozrieť. Napríklad majú najvyššie položený pivovár na svete alebo najdlhšiu železničnú stanicu na svete. Celkovo ako India je 7. najväčšou krajinou na svete. Taktiež sú najväčšími producentmi uhlia a bavlny na svete. Niektorí Slováci sa vyskytovali aj v Indii. Boli to dvaja ľudia, a to Michal Čahoj a Karol Nižňanský. Obidvaja boli misionári v Indii viac než 40 rokov. Ďakujem, že ste vydržali až do konca. Ak sa vám video páčilo, rozhodne nezabudnite zanechať like, prípadne odber, ak ešte nemáte. To by bolo pre dnešné video všetko a vidíme sa na budúce u ďalšieho videa.